preto možno keď pôjdeme priamo do praxe, aké sú najčastejšie prípady z praxe, keď súd rozhoduje o otcovstve? Ako to vyzerá? Tak najčastejšie sú to prípady, kedy teda to dieťa bolo splodené v nejakých, nazvime to, paralelných vzťahoch, mimo manželských, mimo partnerských, v dôsledku neverí. Ja vás vítam pri sledovaní alebo počúvaní ďalšieho dielu podcastu o veľmi zaujímavých témach. My dnes pokračujeme v téme, kto je vlastne matka, kto je otec, a bude to veľmi zaujímavé počúvanie alebo sledovanie. No a kompletne nám všetko vysvetlí moja pravidelná hostka, ktorou je pani Martina Lisinová, advokátka. Tak ja vás vítam, pekný deň opäť. Ďakujem, pekný deň prajem. Tak hneď na úvod si teda vysvetlíme takú základnú otázku, kto je vlastne rodič? Rodič mama a otec, alebo mama a otec. Na prvý pohľad sa na to môže zdať jednoduchá otázka a jednoduchá odpoveď. Skutočnosť je však taká, že to až také jednoduché byť nemusí, a vlastne aj v súvislosti s určením toho, kto je naša mama alebo kto je náš otec, môžu vzniknúť spory a nemusí to byť až také jednoduché. Pri matke zákon hovorí o tom, že teda matkou je žena, ktorá dieťa porodila. Takisto na prvý pohľad úplne sa nám to zdá jednoduché. Vzhľadom však k tomu, že teda poznáme aj umelé oplodnenie, tak pri určovaní materstva nie je dôležitý ten biologický materiál, teda to vajíčko, ale to, ako som povedala, teda osoba, matka je žena, ktorá dieťa porodila. Spory o určenie materstva môžu vzniknúť napríklad v prípade, kedy sa dieťa narodí mimo zdravotníckeho zariadenia, kedy sa k tomu materstvu v podstate môžu hlásiť viaceré osoby, viaceré ženy alebo žiadna žena. Čiže v takom prípade môže vzniknúť aj teda konanie, alebo teda byť iniciované konanie o určenie materstva. Vtedy ten návrh môže podávať buď žena, ktorá tvrdí, že teda je matkou, alebo otec, alebo dieťa, alebo osoba, ktorá osvedčí právny záujem. Pri otcovstve je to komplikovanejšie. Pri otcovstve zákon hovorí o tom, že teda otcom je muž, ktorému svedčí niektorá teda právna domnienka. Čiže je to... Tam sa používa pojem, že za otca sa považuje muž, teda ktorému svedčí tá niektorá z tých právnych domienok. Slovenský právny poriadok pozná v podstate 3 právne domnienky otcovstva, ktoré nastupujú vlastne jedna po druhej. Za predpokladu, že tá predchádzajúca sa neuplatní, tak ak sa neuplatní tá predchádzajúca, tak môže nastať tá druhá alebo tretia. Prvou právnou domnienkou v prospech určenia otcovstva je určenie otcovstva prospech teda manžela matky. V prípade, ak sa teda dieťa narodí v čase teda manželstva alebo do uplynutia 3. dňa po zániku manželstva, tak sa považuje v podstate za otca manžel matky. Ak aj napríklad bolo to dieťa teda splodené s iným mužom, ten iný muž vie, že teda je otcom dieťaťa, vedia to v podstate všetci, tak do rodného listu je zapísaný manžel matky. A teda toto otcovstvo je možné de facto teda zaprieť alebo zrušiť, ak to nazveme takým akože iným pojmom, ale teda zákon používa pojem zapretie otcovstva iba v súdnom konaní. Až potom vlastne, keď je to otcovstvo zapreté, tak potom nastupuje vlastne konanie určenia otcovstva. Ďalšou právnou domnienkou, čiže ak nie je otcom
ak sa za otca nepovažuje manžel matky, tak sa za otca považuje v podstate muž, ktorý spolu s matkou urobil súhlasné vyhlásenie pred súdom alebo pred matričným úradom o tom, že je teda otcom dieťaťa. Ak nedôjde k určeniu otcovstva ani na základe jednej z týchto právnych domnienok, teda prvých dvoch, tak nastupuje tretia, kedy sa vlastne za otca považuje muž, ktorý s matkou dieťaťa súložil v čase, od ktorého neprešlo do narodenia dieťaťa menej ako 180 a viac ako 300 dní, ak jeho otcovstvo nevylučujú závažné okolnosti. Čiže pri takomto určení otcovstva je to už teda spojené s tým súdnym konaním, kedy sa skúma teda ten moment tej súlože a doplňa sa to ďalšie dôkazy, výpovede teda účastníkov, svedkov a teda najčastejšie ten DNA test. No, tak to je veľmi komplexné a veľmi rozšírené, skutočne aj náročné. Preto možno keď pôjdeme priamo do praxe, aké sú najčastejšie prípady z praxe, keď súd rozhoduje o otcovstve? Ako to vyzerá? Tak najčastejšie sú to prípady, kedy teda to dieťa bolo splodené v nejakých, nazvime to, paralelných vzťahoch, mimo manželských, mimo partnerských, dôsledku neverí, alebo v takých, nazvime to, vzťahoch voľnejších, tak v podstate toto sú také prípady, kedy najčastejšie sa rozhoduje v podstate potom o tom rodičovstve, o tom otcovstve. Jasné. Najčastejšie. Tam by som ale chcela povedať to, že aby sme si povedali, že čo to je vlastne to konanie určenie otcovstva. Je to teda buď konanie o zapretí otcovstva, ak teda ten muž, ktorý sa považuje za otca, nie je skutočným otcom biologickým, alebo potom je to teda konanie o určení otcovstva, keď zase to dieťa nemá otca, poznáme osobu, ktorá by tým, alebo teda je známa, tá osoba, ktorá by tým otcom teda mala byť a mala by byť určená, čiže to sú potom tie konania o určenie otcovstva. Áno. A kto vlastne tieto podania môže spraviť na to určenie otcovstva? Je to rodičia, štát, alebo to môže byť niekto iný? Ako to vyzerá? Sú to teda matka, otec, teda ten, ktorý tvrdí, že by mohol byť otcom, a potom je to aj dieťa. Čiže aj dieťa konkrétne teda môže podať návrh na určenie. Samozrejme, dieťa je do toho zahrnuté. Áno, pretože je to v záujme dieťaťa, aby to dieťa rodiča mal. A teraz veľmi zaujímavá otázka. Áno, jasné. Ako sa môže otec, ktorý nie je biologickým otcom dieťaťa, otcovstva teda vzdať? No, závisí to od toho, akým spôsobom v podstate to otcovstvo určené bolo. Na základe akej domnienky. Lebo keď bolo určené na základe teda domnienky toho manžela matky, tak on tam, otec má podľa zákona vlastne 3 roky na to, odkedy sa dozvie o tých skutočnostiach, ktoré dôvodne spochybňujú to, že je otcom dieťaťa, tak má 3 roky na to, aby podal návrh na súd na zapretie otcovstva. Čiže ono to nie je ten pojem vzdanie sa otcovstva nie je správny, je to zapretie otcovstva. Čiže manžel matky má 3 roky, odkedy sa dozvie o tých skutočnostiach, 3 roky na to, aby v podstate podal návrh na zapretie otcovstva. Inak je to v prípade, ak je teda otcovstvo určené na základe súhlasného vyhlásenia pred súdom alebo matričným úradom, kedy má ten otec lehotu 3 rokov, odkedy bolo súhlasne vyhlásené. Čo tam môžu stať napríklad také prípady, že keď manželia splodia dieťa, alebo teda partneri splodia dieťa ešte pred uzavretím manželstva, teraz určia to otcovstvo súhlasným vyhlásením, potom uzavrú manželstvo a často teda sa stáva, že v procese toho rozvodu sa ten otec, ktorý si už niekoľko rokov myslel, že je otcom dieťaťa, sa považoval za otca dieťaťa, zistí, že nie je, ale tu nám mu vlastne už neplní tá 3-ročná lehota, odkedy sa dozvedel, ale
je možné, že muž uplynula, keďže to otcovstvo bolo určené súhlasným vyhlásením. V prípade, ak je otcovstvo teda určené rozhodnutím súdu, tak tam to už zapreť nie je možné, lebo vlastne už v procese toho konania a určenia otcovstva to otcovstvo určené bolo tam vykonané dokazovanie. Je to veľmi zaujímavé a keď ste aj hovorili o tom DNA, tak ja sa hneď spýtam moju ďalšiu otázku. Stačí na určenie alebo zapretie otcovstva teda len test DNA? Test DNA je v podstate veľmi dôležitý a v súčasnej dobe aj veľmi presný. V prípade, ak vznikne nejaká pochybnosť teda o otcovstve dieťaťa, tak laboratória ponúkajú rôzne testy za rôzne teda ceny a takisto aj ich presnosť sa od toho odvíja. V prípade, ak má byť ten test použitý vlastne v konaní o určení alebo zapretí otcovstva, musí to byť súdno-znalecký test, ktorý teda tvrdia, mal by byť na 99,999% presný. Čiže za súčasného stavu naozaj akože tie DNA testy sú veľmi presné, ale napriek tomu súd vykonáva aj ďalšie dokazovanie v tomto smere, nakoľko tu máme maloleté dieťa, máme tu dieťa, ktoré by malo mať teda určeného toho otca, malo by mať osobu, ktorá sa oňho je povinná starať, povinná platiť výživné a tak ďalej. Čiže súdy zvyknú vykonávať aj ďalšie dokazovanie v tomto ohľade a vypočúvajú teda svedkov, vykonávajú dokazovanie v tomto smere. Napríklad v prípade, ak by sme sa rozprávali o určení otcovstva na základe tej tretej domnienky a to tej súlože teda v rozhodujúcom čase a v prípade, ak by v podstate v rámci toho súdneho konania vyšlo najavo alebo aj pred ním, že teda tá žena vykonala súlož s viacerými mužmi, tak by malo byť to dokazovanie smerované aj voči týmto ostatným mužom, takisto by mali byť vypočutí a takisto by mal tam byť vykonaný ten test DNA aj voči týmto ostatným. Ten DNA test je veľmi dôležitý, veľmi presný, ale nestačí len podať návrh, doložiť ten test, ale súd tam vždycky vykoná aj dokazovanie, prípadne ak by zvážil nejaký iný, teda výsluch vykoná, ak by zvážil potrebu nejakého iného dôkazu, tak to samozrejme vykoná, alebo sa tu rozprávame o teda dieťati, ktoré sa ocitá v nejakej situácii bez svojej vlastného zavinenia, o jeho právach a povinnostiach sa tu rozhoduje. Teraz možno konkrétne mňa zaujímavá otázka, že aké sú právne následky, keď je otcovstvo určené napríklad v oblasti výživného alebo konkrétne práv k dieťaťu? Tak tým momentom, ako je teda právoplatne určené otcovstvo, tak vzniká tu komplex práv, aj povinností na strane teda aj toho otca, aj na strane dieťaťa a samozrejme sa to dotýka aj tej matky. Okrem toho, že je povinný proste platiť výživné, aspoň teda v tej minimálnej výške, aká nemá príjem, vznikajú tu práva dieťaťa na dedičský podiel v prípade teda smrti toho otca. Ale samozrejme na druhej strane tu máme tu samozrejme tie práva na lásku, starostlivosť, teda otca voči dieťaťu a tak ďalej, ale tým pádom je potrebné si uvedomiť, že ako náhle teda ten otec je určený za otca, tak v prípade, ak napríklad sa bude matka chcieť rozhodnúť o budúcom vzdelaní, o poskytnutí zdravotnej starostlivosti dieťaťa, tak už ten otec má čo do toho povedať. Takisto už ten otec má tam právo na ten styk s tým dieťaťom. Je potrebné už v podstate aj tie otázky výchovy, ako som povedala, vzdelania, zdravotného stavu, určenia občianstva riešiť už aj s tou druhou stranou. Niektoré krajiny, najmä teda mimo Európskej únie, vyžadujú napríklad aj pri ceste len na dovolenku, vyžadujú súhlas toho otca, že teda alebo druhého rodiča, nemusí to byť len otec, ale vyžadujú aj súhlas druhého rodiča na tú samotnú už aj cestu dovolenku, lebo v prípade vysťahovania
do zahraničia aj v rámci Európskej únie. Ten súhlas druhého rodiča musí byť vždy. Samozrejme, iná je cesta na dovolenku, ale ako som povedala, že niektoré krajiny mimo Európskej únie vyžadujú takýto súhlas aj pri prechode hranicou, že na letisku môžu skontrolovať v podstate, či tam... Je to hlavne z toho dôvodu, že nie so všetkými krajinami máme uzavreté dohody o čo sa stane v prípade, ak by tam ten rodič zostal a sa z tej dovolenky nevrátil. V Európskej únii, keď ideme do Rakúska alebo ideme do Talianska alebo kdekoľvek, tak na nejakú dovolenku, tak v podstate tam nikto nekontroluje, či ten druhý rodič s tým súhlasil alebo nesúhlasil. Ale v prípade, že by sme sa tam chceli vysťahovať, tak ten druhý rodič bude musieť súhlasiť alebo budeme potrebovať súhlas súdu. Veľmi zaujímavá otázka bude teraz tá, že čo v prípade, ak biologickí otcovia splodia dieťa so ženou, ktorá je v manželstve s iným mužom. Lebo to sa teda môže stať a predpokladám, že v tej praxi sa to už aj stalo. Stáva sa to pomerne často. No práve tu je v podstate ten právna komplikácia, že keď aj všetci vedia, teda kto je tým biologickým otcom, vrátane toho manžela, tak platí tam tá prvá právna domnienka, že teda tým otcom je manžel matky. Čiže do rodného listu v prvom kroku je zapísaný ten manžel matky a takisto jeho priezvisko, respektíve priezvisko, na ktorom sa rodičia dohodli pri uzavretí manželstva, že bude použité pri ich deťoch. A v podstate iba otec, ten teda manžel, alebo matka, alebo za istých okolností v tomto prípade, keďže ide o zapretie otcovstva a dieťa, môže dať návrh na zapretie otcovstva. Čiže najskôr musí byť to otcovstvo zapreté, najskôr musí byť dokázané to, že teda ten manžel matky je tam naozaj vylúčené, že je otcom dieťaťa, a až potom sa vlastne je možné iniciovať konanie o určení otcovstva alebo určite otcovstvo súhlasným vyhlásením k tomu teda, aby sa za otca považoval ten skutočný biologický otec. Tak ono to možno znie komplikovane, ale keď sa to vysvetlí, tak sa to dá pochopiť. A k tej mojej poslednej otázke... Áno, ale tu by som možno povedala aj to, že za ten čas, kým súd o tom rozhodne, tak tu máme určitý čas, určité vákuum a za to obdobie vlastne má všetky tie práva a povinnosti voči tomu dieťaťu ten muž, ktorý sa považuje za otca. To znamená, že keby napríklad zomrie, tak dedí to dieťa. Vlastne potom otcovi, ktorý sa teda považoval za otca. Poďme teda k poslednej otázke. Možno, že teraz konkrétne, že aké rady by ste dali rodičom, ktorí sa ocitnú v situácii sporného určenia otcovstva. Ja si pomáham, pretože je to veľmi odborný výraz, ktorý ja nepoužívam často, ale predsa len aké rady by smerovali od vás smerom k rodičom? Tak v podstate do situácií, kedy dôjde k tomu spornému rodičovstvu, sa ľudia dostávajú v podstate v dôsledku toho, že povolia nejakú úzdu emóciám, ľudským pudom a tak ďalej. Je to normálne, je to ľudské, môže sa to stať v podstate každému. Je však dôležité, keď už v tej situácii sme, aby sme sa ju snažili neskôr vyriešiť racionálne a naozaj si zvážili, čo je dobre pre nás, čo je dobre pre to dieťa, pretože najskôr a teda vyhľadali nejakú radu, či už idú priamo za právnikom, alebo možno aj za tým psychologom, lebo predtým, ako sme schopní vlastne robiť nejaké racionálne rozhodnutia, tak si musíme často vyčistiť hlavu a vyriešiť tie svoje vlastne často zranené emócie, lebo keď už sme v tej situácii toho sporného rodičovstva, väčšinou sú ľudia sklamaní, sú ranení a nevždy sa potom dokážu rozhodnúť racionálne a pragmaticky. Čiže aj emócie sú veľmi dôležité. Áno, lebo sme ľudia. Sme ľudia a vlastne keď aj k tej napríklad nevere došlo, tak došlo v dôsledku nejakého nefungujúceho vzťahu, ktorý sme mali v tom partnerskom, manželskom a tak ďalej. Došlo k nevere, teraz je tu možno, alebo
jednoducho už potom je tu dieťa, ktoré zrazu má nejakého otca, alebo ktorý sa považuje za otca, ten biologický je niekde inde, ten možno častokrát ten biologický povie, že ale on otcom nie je, tak cítime sa zrazu, teda tá osoba, ktorá sa v takejto situácii ocitne, zrazu môže mať pocit sklamania, bolesti a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že najskôr je dôležité možno si toto vyriešiť, uľaviť si od bolesti a vyčistiť si hlavu a potom sa začať riešiť, ako som povedala, to, čo je dobré pre mňa alebo čo je dobré pre to dieťa a snažiť sa z toho dostať čo najviac, lebo už tu nesieme zodpovednosť za to dieťa, ktoré v prípade žiadna matka nie je nesmrteľná. Žiadna matka nie je, sa nemôže stať, že zostane bez práce, že neochorí a tak ďalej. A mali by sme ísť na to, čo sa potom môže stať a že by tu mala byť, lebo teda príroda a podporne k tomu zákon vychádza z toho, že máme mamu a otca. Hej, že oni tu naozaj vždycky sú, či už sa zhodujú aj v tom, akože podľa tej právnej stránky, či ten biologický a ten právny je ten istý alebo nie, tak príroda a zákon vychádza z toho, že sú tu dve osoby, ktoré sa majú starať o to dieťa. Čiže majú si pomôcť, majú sa zastúpiť. Čiže aj keď už to dieťa tam je, mala by naozaj akože keď vychádzame z toho, že to materstvo je ľahšie určiteľné, potom sa rozhodnúť, že či prístupí aj napríklad k tomu návrhu na určenie otcovstva, aby to dieťa malo osobu, ktorá sa o neho postará, keby sa jej niečo stalo, ktorá bude platiť to výživné, po ktorej bude mať nárok na nejaký dedičský podiel. A samozrejme, áno, nie je to, ako sa hovorí, každá minca má dve strany. Je tu zase otázka potom tých ostatných vecí, keď sa budeme musieť toho otca, ktorý už teda muža, ktorý bude považovaný za otca, ktorého sa budeme musieť pýtať naozaj na viaceré otázky týkajúce sa starostlivosti o to dieťa. To dieťa bude nejaký styk realizovať, bude ovplyvňovať jeho výchovu, jeho ďalšie smerovanie. Čiže nie je to také jednoduché, ale aby sme vedeli, aby sme vedeli tie rozhodnutia urobiť dobre, tak by sme sa mali poradiť možno s niekým, kto nám do toho vleje taký objektívnejší pohľad na vec. Povedala advokátka Martina Lisinová. Veľká vďaka za všetky tieto naozaj skutočne zaujímavé a podstatné informácie pre mnohých, ktorí možno nevedia, čo majú robiť, ale aj to je účelom toho, aby možno našli niekedy odvahu a odhodlanie veci riešiť. A budem sa tešiť opäť na budúce, dovtedy dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Vám všetkým ďakujeme, že ste nás počúvali alebo sledovali, no a s ďalšími podcastmi tu budeme opäť na budúce. Prežite príjemný zvyšok dňa a dovidenia. Príjemný zvyšok dňa, dovidenia.